Zimy sa otepľujú. To je fakt. Ale sneh z lyžiarskych svahov a zimných podujatí akoby nemizol. Ako je to vôbec možné? No poďme sa ponoriť do fascinujúcej, ale aj poriadne energeticky náročnej technológie, ktorá dokáže vyrobiť sneh, aj keď sa prírode práve nechce. A toto nie je len nejaká akademická otázka pre lyžiarov. Hovoríme tu o existenčnej hrozbe pre celý priemysel zimného cestovného ruchu, pre miestne ekonomiky a dokonca aj pre ekosystémy, ktoré sú na snehovej pokrývke životne závislé. V stávke je naozaj veľa. Takže, aby sme sa v tom všetkom vyznali, prejdeme si to pekne krok za krokom. Začneme tým hlavným problémom, potom si posvietime na staré a nové technológie, odhalíme ich skrytú cenu a nakoniec sa zamyslíme, kam to celé vlastne smeruje. Takže poďme na prvý bod. Všetko to totiž stojí na jednom a povedzme si to na rovinu, dosť znepokojivom fakte. Naše zimy už jednoducho nie sú to, čo bývali. A tu máme konkrétne dáta napríklad z Nórska. Správa od SINTEF to ukazuje jasne. 1 stupeň Celzia, možno to neznie ako nejaká dráma však, ale v priebehu storočia, to je obrovská zmena, ktorá úplne mení pravidla hry a má priamy vplyv na to, ako dlho sa sneh udrží, ak vôbec nejaký napadne. A co je na tom najhoršie, toto nie je len o tom, co už sa stalo. Pohľad do budúcnosti, ako ho ukazuje správa Klíma v Norsku 2100, je ešte vážnejší. Snehová sezóna sa má ďalej a ďalej skracovať. A presne toto je ten problém, ktorý núci celý priemysel hľadať nové, radikálne riešenia. Dobre, takže problém je jasný. Ale ako sa s ním bojovalo doteraz? Pozrieme sa na tú klasickú, tradičnú metódu výroby snehu. V podstate je to celkom jednoduchá fyzika však. Vezme sa voda, rozpráši sa na milióny drobných kvapôčok a potom sa už len dúfa, že vzduch okolo je dostatočne mrazevý na to, aby ich stihol zmraziť, kým dopadnú na zem. Odborne sa tomu hovorí teplotne závislá výroba snehu alebo skrátenie TDS. Celé sa to odohrá v 4 krokoch a to bleskovo rýchlo. Najprv tryska vystrelí drobné kvapky vody. Tie okamžite začne ochladzovať okolitý vzduch. Potom mikroskopické častice vo vode, tzv. Mraziace jadrá, naštartujú proces kryštalizácie. A ak je dosť chladno a kvapka má dosť času letieť, dopadne na zem už ako malá ľadová guľôčka, umelý sneh. A tu, presne tu, prichádzame k tomu najväčšiemu problému. Celá táto metóda je úplne na nič, ak vonku nie je poriadna zima. Konkrétne teplota tzv. Mokrého teplomera, čo je vlastne kombinácia teploty a vlhkosti vzduchu, musí klesnúť pod -2 stupne. A s otepľujúcimi sa zimami je takýchto dní žiaľ čoraz menej. Čo nás privádza k otázke, ktorá znie tak trochu ako zo sci-fi filmu. Dá sa vyrobiť sneh, aj keď je vonku teplo? Odpoveď je áno a volá sa TIS, alebo teplotne nezávislý sneh. Zabudnime na spoliehanie sa na mrazivý vzduch. Tieto mašiny si vyrábajú ľad priamo, vo svojom vnútri. Sú to vlastne také obrovské priemyselné výrobníky ľadu a aby bolo jasné, toto nie je nejaká experimentálna technológia z laboratória. Je to postavené na osvedčených priemyselných metódach. Len si to predstavme. V Nórsku sa ročne vyrobí 250 000 tón ľadu len na to, aby sa ryby dostali čerstve na trh. Z takého množstva by sa dala zasnežiť 200-kilometrová bežecká trať. Ten potenciál je jednoducho obrovský. Fajn, poďme sa teda pozrieť pod kapotu týchto strojov. Ako to vlastne robia? V zásade existujú 2 hlavné spôsoby. Na jednej strane máme vločkový ľad, to si môžeme predstaviť ako taký extrémne, ale naozaj extrémne studený kovový bubon. Naň sa nastrieka voda, ktorá okamžite primrzne. A potom príde mechanická škrabka a zoškrabe teňučké suché vločky ľadu. A potom je tu vákuový ľad. A to je už, poviem vám, čistá fyzikálna mágia. V stroji sa vytvorí takmer dokonalé vákuum až na úroveň tzv. Trojného bodu vody. A v tomto bizarnom stave voda začne súčasne vrieť aj mrznúť. Výsledkom je taká ľadová kaša, ktorá sa potom spracuje na sneh. Znie to dokonale však? Sneh na požiadanie, kedykoľvek a kdekoľvek. No ako to už v živote býva, nič nie je zadarmo. A v tomto prípade je tá cena extrémne, ale naozaj extrémne vysoká. Takže, kde je ten háčik? Čo je tá cena, ktorú treba zaplatiť za tento technologický zázrak? Odpoveď je žiaľ veľmi jednoduchá. Energia. Ten háčik sa skrýva v jednom jedinom čísle.
Takmer 23 kWh na výrobu 1 kubického metra snehu. To je skrátka obrovské množstvo energie. A aby sme si to vedeli lepšie predstaviť, pozrime sa na toto porovnanie. Perfektne to ilustruje ten kompromis. Ten malý modrý stĺpček, to je tradičné snežné dielo, keď sú ideálne podmienky, spotrebuje len 1,4 kWh. A tie obrovské stĺpy vedľa, to sú naše stroje. Jeden si vezme takmer 23 a druhý dokonca vyše 31 kWh. Bavíme sa tu o 15 až 20 násobne vyššej spotrebe energie. Je to síce technologické riešenie, ale za obrovskú energetickú cenu. Znamená to teda, že je to slepá ulička? Že sa to jednoducho neoplatí? No, nie tak rýchlo. Budúcnosť možno nespočíva vo výrobe väčšieho množstva snehu, ale v jeho oveľa inteligentnejšej výrobe. Kľúčová myšlienka je táto. Tieto stroje sú v podstate obrovské tepelné čerpadlá. Na jednej strane produkujú chlad na výrobu ľadu, ale na tej druhej strane vytvárajú masívne množstvo odpadového tepla. A čo keby sme to teplo len tak nepúšťali do vzduchu, ale zachytili ho a využili napríklad na vykurovanie hotelov alebo celých obcí? Zrazu sa z energetického problému stáva súčasť oveľa efektívnejšieho kruhového systému. A to nás privádza k úplne poslednej, ale možno najdôležitejšej otázke. Je tento technologický zázrak skutočnou budúcnosťou zimy, ktorá umožní prežiť zimným športom v teplejšom svete? Alebo je to len taká veľmi, veľmi drahá a energeticky náročná náplasť na našu oteplujúcu sa planétu, ktorou len oddiaľujeme nevyhnutné? Odpoveď pravdepodobne leží niekde uprostred. V inteligentnej technológii, energetickej efektivite a možno aj v zmene nášho vlastného pohľadu na to, čo pre nás zima vlastne znamená.